Falošné PN-ky, leniví Slováci alebo systémový problém. Minister práce, sociálnych vecí a rodiny Erik Tomáš oznámil, že je čas riešiť marotky Slovákov, ktoré sú vraj dlhšie ako pacienti potrebujú. Aktívne proti falošným PN ho v nedeľnej relácii v politike podporil aj premiér Robert Fico, ktorý povedal, že úspechom bude okresanie priemernej dĺžky PN na 40 dní oproti súčasným 45 dňom. Čo si od tohto boja Tomáš sľubuje a na čo môže naraziť? Hlavným motivom ministra práce ísť po krku dĺžke PN sú milióny eur, ktoré v súčasnej ekonomike chýbajú v rozpočtoch inštitúcií a sociálna poisťovňa nie je výnimkou. Za prvý pol rok vynaložil štát na nemocenskom takmer pol miliardy. Minister Tomáš prichádza s novelou zákona o sociálnom poistení, ktorý cieľom má byť, že lekár, ktorý PN vystavil, už nebude mať posledné slovo, ale práceschopnosť bude môcť prehodnotiť posudkový lekár sociálnej poisťovne. Mnohé sú falošné. Najmä v regiónoch po novom posudkovi lekári budú mať právo môcť zrušiť neoprávnene udelenú PN, povedal Tomáš o novele v legislatívnom procese. Lekári bez námietok, pacienti s vážnymi obavami. Regionálne rozdiely v počte PN sú doslova markantné. Okres s najkratšou dĺžkou PN v roku 2024 je Rožňava s počtom 27 dní. Oproti Rožňave v okresom Poprad trávi na PN v priemere 70 dní, uvažuje štatisticky sociálne poisťovne. Asociácia na ochranu práv pacientov má vážne obavy o stav zdravia Slovákov po prijatí novely. Citujem. Máme vážne obavy, že ak pacient nebude diagnosticky uzavretý a správne liečený, ukončenie práceschopnosti môže poškodiť jeho zdravie. Odvolávanie je následne zložité, ak posudkový lekár rozhoduje len od stola o ukončení práce neschopnosti, kde nejde len o zlomenú nohu, ale môže ísť aj o onkologické či metabolické ochorenia, kde pacienti čakajú na diagnostické zákroky ako CT alebo MR. Môže byť ohrozené jeho zdravie, je nepripustné, aby sa zdravie populácie zhoršovalo, keďže už teraz sme na chvoste európskeho rebríčka. Vyjadrila sa AOEPP pre Nový čas. Slovenská lekárna komora nemá k novele námietky. Citujem. Kontrolu opodstatnenosti PN vykonávajú posudkoví lekári sociálnej poisťovne. Nemám vedomosť o tom, že by sa vystavovali falošné PN, pretože kontroly prebiehajú pravidelne. Ak posudkový lekár pri kontrole zistí neopodstatnenosť PN, respektíve pracovníci sociálnej poisťovne zistia porušenie liečebného režimu, nemáme námietky proti zrušeniu PN posudkovým lekárom sociálnej poisťovne. Znie stanovisko Slovenskej lekárskej komory.